Okay, riders, random start. Riders, ready. Watch the gate. Takže napätie je tu, rampa nám padá, jasný vyrazuj, jednoznačne s najkrajším štartom a Hošo do prvej zákrupy bude Miško Lepulica za Bajneci Slovakia Martin. Nechcem zaletí si ktorý Hošo, ktorý volí z motorov rád a stráca trošičku rýchlosť, takže Michal mu trošku odchádza a z toho môže ťažiť Dorotka Rajcu, Zárka na 4. mieste a potom tam vidím Peťa Kudu, takže Miško Lepulica má čas za 1. To je veľké, to nechce nechať len tak, ale padajú údají. Je to veľká smala, ešte stále nie je stratené. Išla na obetu Lišovu, takže Miško Lepulica má čas za 1. To je veľké, má čas za 1. To je to stále, ale to je momentálne PSV sa dostalo na prvé miesto. Miško Lepulica podľa, veľký ťažečka. To sa je žinál vaše žitky. Takto mali veľké žitky. Takže Michal, to je na foto finish. Momentálne Dorotka za 3, Zárka za 4, Peťo Kruda za 5, potom tam máme Tea,